Nie je školská tabuľa ako tabuľa. Na základnej škole na Oreši majú okrem tých klasických aj takúto interaktívnu. Interaktívna tabuľa je moderná vyučovacia pomôcka, ktorá využíva informačno-komunikačné technológie. Do škôl sa zavádza hlavne z dôvodu zefektívnenia vyučovacieho procesu. Ja už mám nejaké tie skúsenosti z predchádzajúceho pracoviska na základnej škole Báhoň. Som takéto tabule využil v rámci vzdelávacieho projektu premena tradičnej školy na modernú. Táto skúsenosť ma viedla k tomu, že som chcel uplatniť aj na tejto škole možnosť učiteľom. Ako sa zdá, naši mladí učitelia majú obrovský záujem o prácu s takouto interaktívnou tabulou, pretože dáva možnosti tvorivého myslenia, tvorivej práce a súčasne je tu predpoklad veľkého zaujímavého takého projektu pre deti, pretože sa môžu spolupodieľať na práci. Interaktívna tabuľa je USB portom napojená na počítač. Súčasťou vybavenia je aj dataprojektor a ozvučenie. Pri práci s tabuľou sa môžu využívať všetky zdroje informácií, ako napríklad CDčka, DVDčka či internet. Na samotnej tabuli sa pracuje s dotykovým perom. Vyber myšou všetky loptičky, ktoré sú označené písmenom J. Dobre. Perfektné. Deti prídu k tabuli a môžu... Správne. Ale, skús sa na loptičky pozrieť pozornejšie. Môžeme využívať tabulu rôznym spôsobom. Pri tejto tabuli, pri tomto type vlastne, ju využijeme aj tým, že je interaktívna výuka v strede tabule a po bokoch môžeme pracovať so žiakmi fixov, potrebujeme nejaké poznámky dopísať a takéto veci, tak to využijeme týmto spôsobom. Trend používania interaktívnych tabuľ sa neustále rozširuje. Tak napríklad v Anglicku ju majú na základných školách už skoro v každej triede. Slovensko postupne na tento trend nabieha. Už viac ako 370 škôl využíva takúto pomôcku. Interaktívna tabuľa má tie výhody, že tých žiakov určite na prvý pohľad hneď zaujme, lepšie sledujú výuku a dá sa robiť viac vecí ako s obyčajnou tabuľou, lebo na obyčajnej tabuli len píšete kriedou alebo fixou, ale na tejto tabuli robíte aj iné veci. Vlastne môžete pozerať video, môžete si púšťať výučbové programy, potom ďalšie programy, ktoré si učitelia pripravia, vedia, čo si pripravia, postupne postupujú, môžu sa vrátiť naspäť k tej téme, ktorú potrebujú ešte zopakovať. A je tam veľa možností. V Pezínskom okrese je základná škola na Oreši prvou školou, ktorá začne vo vyučovaní používať interaktívnu tabuľu. Škola do tohto projektu investovala 2500 eur. V prvom rade by som sa veľmi pekne chcel poďakovať našim rodičom, ktorí prispeli v rámci tých 2%, ktoré majú možnosť rodičia prispievať školám. Vlastne rodičia nám pomohli túto tabulu zafinancovať. Zvyšné peniaze, ktoré potrebujeme doplatiť, tak použijeme z vlastných prostriedkov, prípadne keď by sa podarilo, tak pomocou mesta. S interaktívnou tabuľou sa na úvodnom inštruktážnom školení učili pracovať učitelia. V praxi ju začnú na hodinách využívať už v tomto týždni, a to skoro vo všetkých predmetoch. Predmety to budú vlastne všetky, aj telesná výchova, matematika, jazyky, fyzika, chémia, máme aj zemepis, dejepis, prvý stupeň, takže všetko. Chceli by sme riešiť nasledujúci projekt, hlavne teda čo sa týka jazykovej učebne. V jazykovej učebni by sme chceli rozšíriť ako jazykové laboratórium spojené s interaktívnou tabuľou. V budúcnosti by chcela škola využívať interaktívnu tabuľu aj na videokonferencie alebo spojenie s inými, hlavne zahraničnými školami.